Čaute všetca, príprava na Celebrity Combat pokračuje. Dneska máme tréning číslo 2. Ideme troška inak. Dneska idem na vodu, dneska máme veslovanie. A ja by som chcel poďakovať týmto kamarátke Veronike, ktorá mi aj pomáha, že mi toto vybavila. No a ideme na to. Ja už sedím v autobuse a presúvam sa na námestie Hraničiarov, kde ma vyzdvihnú a ideme na veslovania. Libero Drevenica, toto nejak poznáme. Takže ľudia, už sedím v Petržalke, dám si takéto posilnenia, vieš, jak to je? To je také broskyňové, asi zrejme broskyňové. Mám tu pri sebe aj pani trenérku veslovania. Počkaj, dám si to takto. Je to tu. Veronika, idem na Celebrity Combat, čo na to hovoríš? Teším sa, budem tam tiež. Ideš ma pozbudzovať? No jasné, aj s kamošom. Wow, ja budem mať podporu, wow, teším sa. Ja ako poďakovanie za tento šport, za tento tréning dnešný, tak mám pre teba darček, je to môj merch, nech sa ti páči. Ďakujem krásne. Dúfam, že ti bude dobrý, lebo je L-kový. Určite mi nebude dobrý, ale teším sa. Wow. Konečne mám pyžamko. Máme to tu už, ľudia, je to tu nachystané. Idem sa vlastne prichystať a pôjdeme dovnútra už. A za chvíľočku to pôjde, tak už sa ide na to. Výmena vesiel. Takže malá príprava. Ti umiem okuliare, počkaj. No, usmievaj sa, poďme sa. Tu máme Veroniku, tu trenérka. Zdravujeme všetkých. Takže idete na to? Áno. Sme pripravení a ja som pevne zvedavý, či sa dneska neprevrá. A idem takto by si išiel dozadu. Takto ako Inštruktáž. keby cúvaš. Neviem, či tu nájdete ešte Jeffyho, lebo už vám zdrhá. Už sme u nej. A už to ide. Maťo, ušiel ti A Jeffy. aké to takto? Aký máš pocit z toho, že teraz už si na vode? Dobre, super. Že je to stabilné? Super, dobre. Čiže keď budeš sedíš dopredu, Hej, tak tak, vždycky, a dobre? jedna vľavo, jedna vpravo. Teraz ideme do strany. Takto by si cúval, áno. Teraz som neúprostný, dobre. A kebyže chceš zatočiť, že ísť povedzme vľavo, tak budeš padlovať iba na pravej strane. Takto. A už sa vzdialuje. No, tak, super. Dobre, No, a potom keď chceš zabrzdiť, že keby si išiel, ja neviem, že... Dobre. Ešte vyhrať Celebrity Combat a potom... neboj sa, všetko bude. Tak čo, ideme trošku tuto? No. Tak ja ťa vám posuniem bližšie. A už sa vzdialuje.